pohárový utkání, důležitý pohárový utkání, čeká nás ve středu. Tak se to víno, teraz je ten čas, kedy sa môžu ukázať a niekam sa dostať, no a keď ten čas premrhajú, potom sa už to nedá vrátiť, takže teraz je ten čas, kedy to potrebuje ukázať a chalani sa napríklad aj dnes na tréningu ukázali, že proste ten talent majú. Tak Davo, jak sa ti hral pred Chelsea? Against Chelsea, I think we played very good, and I think because before the match, nobody was nervous. We were just thinking we are going to play just to do all our best, and we went on the field and I think we did all what we can do. I think it was good match for us. Ako vás vnímajú ľudia napríklad? Po tom úspechu, ktorý sme dosiahli, sme spravili titul a postupili sme do tej základnej skupiny Ligy majstrov, tak ja si myslím, že ten záujem o tento klub a o nás hráčov určite je väčší.